Vo vlaku v kupé sedia generál, vojak, matka a dcéra. Vlak vojde do tunela a v tom kupé sa ozve. Mama si myslí, dobre som tú dcéru vychovala, vojak ju poboskal a ona mu dala facku. Dcéra si myslí, no tá mama sa nezdá. Generál ju poboskal a ona mu dala facku. A generál si myslí, no tak to je výborné, mladý si tu užíva, ale facku som dostal ja. A vojak si myslí, ešte jeden tunel, znova cmuknem a takomu ďalšiu vrazím. Chce kúpiť trenírky. Áno. A ide do obchodu a pýta sa, máte trenírky? A ona, že nie, mám len slipy s tričkom, taký komplet. A on, že tak to nechcem. Tak ide do ďalšieho a pýta sa, máte trenírky? A ona, že nie, mám len slipy s tričkom, taký komplet. Tak ide, má kamarátku Ivetku a ide za Ivetkou a pýta sa tej Ivetky. Ivetka, nemáš trenírky? A ona, že nie, bača, mám len slipy s tričkom, taký komplet, to nechcem. Tak o 2 týždne pozdeji, neskôr, áno. Ide Ivetka za Bačom a pýta sa, ty Bača, nemáš vajca? A on že, hej, 2 aj s kokotom, taký komplet.